Z neho, skrze neho a pre neho je všetko. Ježiš je cieľ, zmysel a dôvod nášho života. Každý jeden jediný človek, ak nepozná Krista v tomto živote, na tomto svete, minie svoj cieľ. Premárni celý svoj život. Apoštol Pavel učí v Biblii a všetky biblické knihy nás o tom učia, že Boh nám daroval tento život, tento čas kvôli tomu, aby sme sa v tomto svete, v tomto živote rozhodli žiť na veky s Kristom. Kto nechce život večný, kto nie je hladný po večnosti, kto nie je hladný po pravde, minie Krista. Nespozná ho. O tom svedčil Pán Ježiš Ponskému Pilátovi. Ja som sa preto narodil a preto som prišiel na svet, aby každý, kto túži po pravde, počul môj hlas. A ten najväčší dôvod, prečo sme tu, je Kristus. A jeho absolútne dokonalý plán s tým, čo nám prinesú budúce dni. Boh povedal, že zmysel nášho života, povedal to ústami Krista, je byť na veky s Kristom a žiť v jeho sláve. Keď sa ma niekto pýta, aký je zmysel môjho života, viete, o tom sa dá filozofovať od rána do večera. Hlavne ľudia o tom filozofujú, ktorí vôbec netušia o Bohu nič. Ale Kristus nám otvorene povedal, že Oče, neprosím za svet. Predstavte si, je tu 8 miliard ľudí. A Pán Ježiš hovorí, Oče, neprosím za tých 8 miliard ľudí. Prosím za tých, ktorých si mi dal, ktorí uverili v moje meno, ktorí prijali z mojich rúk spásu, ktorí sa rozhodli žiť na veky. Za tých ťa prosím, aby tam, kde som ja, aj oni so mnou boli. Aby videli moju slávu, ktorú som mal u teba prv, ako bol svet. Lebo si ma miloval ešte pred založením sveta. Žiť v jeho sláve, ktorú mal syn Otca prv, ako bol svet, je zmysel, cieľ našej viery. Nemáme nič iné, čo by absolútne mohlo tak zasiahnuť náš život, ako je meno Ježíš. Pán Ježíš spojil svoj príchod pre nás s najväčším znamením, s korunným svojim svedkom, s Izraelom. Preto so stánkom, keď kážeme o Kristovi, tak nesmie chýbať táto vlajka. A Janka Láznická nám ju vždycky prinesie. Ona býva v Brne a keď prichádza na naše konferencie, tak z tašky vyťahne túto vlajku. My na ňu vždycky zabudneme. Ale táto vlajka má ohromný význam. Poviem vám tajomstvo o tejto vlajke. Veľké tajomstvo. Písal o nej Izajáš v 11. kapitole, v 11. a 12. verši. Boh tam povedal tieto slova, že keď zhromaždí svoj ľud zo 4 strán sveta a navráti ich do zeme, ktorú prisahal ich otcom. Keď to urobí po druhýkrát, lebo vieme, že prvýkrát to urobil, keď navrátil zajatých z Babylonskej ríši. Ale Boh sa zaviazal, že keď to druhýkrát urobí, keď to zopakuje tak, že nielen z Babylonskej ríši,
ale zo všetkých končín sveta, keď navráti zajatých Izraelových do zeme ich otcov. Tak vtedy pred tvárou všetkých národov rozvinie tento prápor. Ja vám to prečítam. Je to Izaiáš, 11. kapitola, 12. verš. Musím to povedať z pamäti, lebo neviem, kde som ten papier dal. Keď rozvinie ten prápor, tak to bude vtedy, keď zo 4 strán sveta zhromaždí zajatých Jeruzalema, zajatých Izraela a zajatých Judových. A my vieme, že 14. mája 1948 v Tel Avive, v múzeu v Tel Avive, pod obrazom Theodora Herzla, Dávid Ben-Gurion vyhlásil štát Izrael. A vtedy Boh rozvinul túto vlajku. Rozvinuli vlajku Izraela. Mnoho ľudí túto vlajku jej zlorečí. A hovorí im o tom, že tu je hexagram, že to je okultný symbol a že štát Izrael založili satanisti. Rockefeller, Rothschild a tak ďalej. Lenže ja vám poviem tajomstvo tohto znaku, tejto Dávidovej hviezdy. Každá vločka snehová, ktorá spadne z neba na zem, má tento motív. 6 sypej hviezdy. A jedna jediná vločka od tej druhej nie je stejná. Tak ako my máme rozdielne otlačky prstov, každá jedna jediná vločka, ktorá padne z neba, je iná od tej druhej. Snehové vločky, tento motív 6 sypy, je najväčší dôkaz Božej kreativity. Absolútne najväčší. Ale naozaj okultisti to zneužili a urobili z toho hexagram vo svojich chrámoch. Urobili presne to isté, čo komunita LGBT, ktorá zo zmluvy, ktorú urobil Boh s Noém, z dúhy, urobili svoje logo. A teraz by sme mali zavrhnúť znamenie dúhy kvôli tomu, čo robí LGBTI s tým znakom, s tým znamením? Nie. Alebo mali by sme zavrhnúť vlajku Izraela len preto, že okultisti zneužili tento hexagram a hovoria o tom, že to je satanov symbol, preto je Izrael satanov štát. Predstavte si, že týmto klamstvom Satan spochybňuje vzťah cirkvi ku Izraelu. A tí, ktorí o tom kážu, sa tvária ako najväčší učitelia. A pritom robia presne to, že zlorečia Izrael. Zlorečia im a spochybňujú presne to, čo je najväčším znamením Kristovho príchodu. Vznik štátu Izrael. Nikto na svete, a už vôbec nie Satan, by nikdy nedokázal to, aby po 1900 rokoch vznikol štát Izrael. Po tom, čo práve 6 miliónov Židov zahynulo v holokauste. Izrael je nielen korunný svedok Božej milosti, Božieho odpustenia a Božej dobroty, ale je to pučiaci figovník, o ktorom Pán Ježiš povedal, že keď uvidíte figovník, že vyháňa letorasty, že už pučí, tak viete, že je blízko leto. A tak aj vy, keď toto všetko uvidíte, vedzte, pokolenie, ktoré toto uvidí, nepominie, až sa všetko stane. Takže pokolenie, ktoré videlo vznik štátu Izrael v 48. roku, je pokolenie, ktoré zažije vychvátenie
aj druhý Kristov príchod na zem. A tá najdôležitejšia vec o Kristovom príchode, prečo on vlastne príde, není to pre cirkev, že on príde na zem. My nečakáme Krista na zemi. Všetci dobre vieme, že je jedna cirkev adventisti, ktorí o tom denne kážu, ako pozerajú do neba a Pán Ježiš prichádza na bielom koni a oni sa držia za ručičky. Oni hovoria o textoch, ktoré hovoria o Kristovom príchode, ale chýba im v tom zjavenie. Totiž, keď príde Kristus z neba na zem, my nebudeme čakať na zemi a vítať ho tvárou tvár. My budeme prichádzať na bielých koňoch za ním. Budeme vidieť jeho chrbát. A preto je ukrutne dôležité, kardinálne dôležité vedieť tajomstvo, čo sa stane predtým, než Kristus príde na tento svet, aby ustanovil milénium. Keď som si o tom pripravoval poznámky, tak som povedal, že táto vlajka je znamením posledného pokolenia. Znamenie pokolenia, po ktorom už nepríde žiadne pokolenie. Je to posledné pokolenie, ktoré zažije Kristov príchod pre cirkev a Kristov príchod pre Izrael. Pretože keď vidíme to, čo sa deje vo svete dnes, keď sa spýtate mojej manželky, kde som bol posledné 4 dni, tak vám povie, že som bol v Iráne s armádou IDF. A bojoval som tam za Izrael. Keď vidíme, čo sa deje vo svete, vieme, čo sa deje. Keď sa dívame na správy, na noviny, na internet, my vidíme absolútne detailný popis toho, čo sa deje. Neunikne nám nič. Vieme presne, kde Američania majú svoje letky najťažších lietadiel na svete. Kde majú svoje základne vojenské. Čo všetko už zničil Izrael v Iráne, aby odzbrojil Irán od jadrovej hrozby. Ale svet vidí, čo sa deje. Ale keď sa pozrieme do Biblie, tak vieme 2 dôležité veci. Ďakujem. Keď sa pozrieme do Biblie, nevidíme iba to, čo sa deje, ale vidíme, prečo sa to deje. Po druhé, vidíme, ako to skončí. A po tretie, to je tá najdôležitejšia vec, ktorú potrebujeme vidieť. Lebo veľa ľudí vie, prečo sa to deje, lebo má písmo. A veľa ľudí aj vie, ako to skončí. Ale málo kto vie, kde je v tom všetkom jeho miesto. Tá najdôležitejšia správa, ktorú chcem dnes povedať, je, čo v týchto dňoch máme robiť a na aké miesto sa postaviť. Máme veľmi veľa textov v Biblii, ktoré by sme mohli dokladať, aby sme tie pravdy dokumentovali. Nemáme na to čas, ale máme jeden ústredný text písma, ktorý je Lukáš 21:36. A tam je napísané: Preto bdejte v každom čase, modliať sa, že by ste boli uznaní za hodných uniknúť všetkému tomu, čo sa to má diať, a postaviť sa pred synom človeka. Tá najdôležitejšia vec, ktorú potrebujeme vedieť, je, že máme uniknúť. Ale povedzte, kto z nás dokáže uniknúť, keď sa mu chce? Vieme uniknúť z toho hotela, vieme uniknúť z auta,
Skadekoľvek vieme uniknúť. Ale uniknúť z tejto zeme a postaviť sa pred tvárou Syna človeka predsa nie je v moci lietadiel ani rakiet. Ničoho, čo si vieme naplánovať. Odpovedá na to Izajáš. Prorok Izajáš. 26. kapitola, 19. verš. Izajáš hovorí tieto slova. Tvoji mŕtvi, Hospodine, ožijú. Moje mŕtve telo vstane. Prebuďte sa a plesajte, vy, ktorí bývate v prachu. Poď, môj ľud, vojdi do svojich komôr. Zatvor svoje dvere za sebou. Skrý sa na malú chvíľu, kým neprejde zúrivý hnev. Lebo hľa, Hospodin vyjde zo svojho miesta navštíviť neprávosť obyvateľov zeme na každom z nich. Boh cez Izajaša hovorí celému svetu, kde bývajú jeho deti, jeho ľud. Poď, môj ľud. Poď, vojdi, zatvor za sebou dvere a skrý sa. 4 veci. Poď, vojdi, zatvor dvere, skrý sa. Kto to dokáže? Ako? Mám vojsť do svojich komôr? Tam, kde mám vodu a klobásy a neviem čo všetko? To mi pomôže. Keď príde zúrivý hnev Hospodinu na ten svet, mi pomôžu klobásy v komore? O čom tu Izajáš hovorí? O tom istom, čo povedal Pán Ježiš. Bdejte, aby ste unikli. Moji kolegovia z teológie hovoria, Sergej, ty nevieš, čo hovoríš. Veď to Pán hovoril o obklúčenom Jeruzaleme. Keď prišiel Titus a Vespasián, obklúčili Jeruzalém a vtedy trebalo z neho uniknúť. O tom hovoril Pán. A ja im na to odpovedám, ako o tom mohol hovoriť Pán? Keď zároveň povedal, aby ste sa postavili pred tvárou Syna človeka. Aby ste unikli a zároveň sa postavili pred tvárou Syna človeka. Uniknúť z Jeruzalema vtedy bolo možné. Lebo Titus a Vespasián po samovražde Néra prišli do Ríma, aby bol Titus, aby korunoval svojho otca za nového cisára. A vtedy mali Židia legitímnu moc a právo uniknúť z Jeruzalema. Mali tú krátku prodlevu, ten čas. Ale ako sa v tej dobe, keď unikli z Jeruzalema, zároveň mohli postaviť pred tvárou Syna človeka? Kde bol Pán? Bol v Grécku? A oni uniknúť z Jeruzalema prišli do Grécka? Alebo prišli do Egypta? Kde bol Pán? Uniknúť a zároveň sa postaviť pred tvárou Syna človeka. Nemôžete inak ako vychvátením. Neexistuje žiadna teoretická možnosť, aby niekto unikol z nekáde a zachránil sa a zároveň sa postavil pred tvárou Syna človeka. To je možné len uniknúť z tohto sveta a postaviť sa v oblakoch pred tvárou Pána. Neexistuje iná možnosť. A čo hovorí Izajáš? Poď, vojdi, zatvor za sebou dvere a skrý sa. Príliš veľa vecí na to, ktoré mám urobiť, keď ja ich neviem urobiť. Príliš veľa. Keď som o tom premýšľal, kto to kedy urobil predtým? Urobil to Noé. Noé bol frajer, ktorý poslúchol Boží hlas a vošiel do korábu. Boh za ním zatvoril dvere.
A Noé sa skryl pred vlnami Božieho súdu v potopách, v potope celého sveta. On to urobil pred nami. A my dnes, Boh nás k tomu vyzýva. To potrebujeme urobiť tak ako Noé. Ale my nemáme koráb. My nemôžeme tu na Dunaj vojsť do nejakej lodi, zatvoriť za sebou dvere, skryť sa tam. My to môžeme urobiť iba vo viere. Iba vo viere. A tá viera potrebuje byť veľkým presvedčením. Veľkým presvedčením. Lebo ak moja viera nie je presvedčená, viera je presvedčením. To znamená, že ja musím byť o niečom presvedčený, aby som nejaký krok vo viere urobil. A ak Boh odo mňa chce 4 veci, aby som vošiel, aby som zatvoril svoje dvere za sebou a aby som sa skryl, tak ja potrebujem niečomu hlbokému veriť vo svojom srdci, aby som to dokázal. A čo to je? Čomu mám veriť? Ja vám dám dôkaz z písma, že aby sme vo viere dnes vošli do otcových príbytkov predtým, než tam budeme. A aby sa nám stalo podľa našej viery, tak potrebujeme urobiť vo svojom presvedčení ohromné rozhodnutie. Potrebujeme byť ako Noé. Je napísané, že Noé vierou poslúchol Boha a odsúdil svet. Viete, Boh, vlastne Noé nehovoril Bohu: Pane, a čo nevinní civilisti? Čo bábätka a deti? Pane, ako to môžeš? Veď ty si dobrý Boh. Ako môžeš zatopiť miliardy ľudí? V tej dobe mohlo žiť na svete. Dožívali sa ohromných rokov. Boh vôbec neprotirečil Bohu v jeho plánoch. On ho poslúchol. A vo viere odsúdil svet, hovorí Židom 11. kapitola, postavil koráb, vošiel do neho a bol zachránený so svojou rodinou. Pán Ježiš nám tu zjavuje nesmierne hlbokú vec. Izajáš, 61. kapitola, 61. kapitola, 1. verš. Duch Pána Hospodina je na mne. To prorokuje Izajáš o Kristovi. Pretože ma pomazal Hospodin, aby som zvestoval pokorným evanjelium. Poslal ma obviazať skrušených srdcom, vyhlásiť zajatým slobodu a väzňom otvorenie žalára a vyhlásiť rok milosti Hospodinov a deň pomsty nášho Boha. Toto hovoril Izajáš stovky rokov predtým, než Pán Ježiš prišiel do Nazareta. Bola mu podaná kniha Izajáša a on ju zobral, rozvinul ju, zvitok Izajáša, a tento text prečítal. A bola mu podaná Lukáš 4.16. A prišiel do Nazareta, kde bol odchovaný, a vošiel podľa svojej obyčaje v sobotný deň do synagógy, Pán Ježiš. A vstal, aby prečítal. A podaná mu bola kniha proroka Izajáša a otvoriac knihu našiel miesto, kde bolo napísané: Duch Pánov je nado mnou. Prečo ma pomazal zvestovať chudobným evanjelium, uzdravovať skrušených srdcom, vyhlásiť zajatcom prepustenie a slepým návrat zraku a vyhlásiť rok Pánovej milosti. A zavral knihu a oddal ju sluhovi a sadol si. Wow. On to prečítal, to, čo bolo napísané o ňom. Sám Ježiš povedal: Duch Pána Hospodina je na mne. A nedočítal deň pomsty nášho Boha. Neprečítal a vyhlásiť deň
pomsty nášho Boha. Vyhlásil len rok milosti nášho Boha. A tu je kľúčový dôvod nášho vychvátenia. Lebo keď Pán príde na oblaky pre cirkev, aby ju zobral a vychvátil z tejto zeme, keď bude cirkev zmiznutá z tejto zeme, keď bude preč, keď dvaja budú na poli, jeden bude vzatý a druhý zanechaný, dvaja v mlyne, jeden bude vzatý, druhý zanechaný, tak vtedy Pán vyhlási to, čo bolo o ňom slúbené. Deň pomsty nášho Boha. A preto sa máme skryť v nebi. Preto máme za sebou zatvoriť dvere. Preto máme odísť s Pánom. Aby ten zúrivý hnev Hospodinov, deň pomsty, nebol vyliatý na tých, ktorí prijali jeho milosť. Jaký by to dávalo zmysel? Dal som ti práve milosť a teraz vylejem na teba deň pomsty. To predsa není možné. Ten, kto dostal milosť, ju dostal preto, aby na ňom nebol vyliatý Boží hnev. My sme omilostení preto, aby sme nezažili zúrivý hnev Hospodinov. Neutekáme pred súžením sveta, veď my kvôli Kristovi sme v súžení sveta non-stop. Veď bláznami budete pre moje meno. Čo už môže byť horšie, ako keď chodíte medzi priateľmi v práci, kolegami a každý si myslí, že ste cvok. Lebo kým veríte v historického Krista, je všetko v poriadku. Ale vy čakáte Krista, že príde, si sa zbláznil? Ja keď o tom hovorím v šachovom klube, to je veľká liga. To je fakt veľká liga. Lebo nemôžem tam odbočiť. Fakt nemôžem. Zmysel vychvátenia je Boží plán. Uniknúť pred jeho zúrivým hnevom. Pred dňom pomsty. Niečo vám poviem. Ja len prečítam názvy. Nebudem čítať tie texty, ale čítam ich z písma. Čo bude, keď na tento svet bude vyliatý zúrivý hnev Hospodinov a keď Pán Ježiš v oblakoch, potom čo vychváti cirkev, vyhlási deň pomsty svojho Boha, nášho Boha. 7 vecí sa stane. Antikrist bude premáhať svätých, zanechaných, ktorí o tom nechceli ani počuť. Ale boli svätí, lebo milovali Krista, iba nemilovali jeho príchod. Bláznivé panny. Viete čo, niečo vám poviem o tom, čo je bláznivé. Toto si neodpustím. Ako by si, Stanko, neodpovedaj mi, to je rečnícka otázka. Keby som dal Stankovi, že Stanko, povedz mi, jak by si definoval blázna? Lebo bláznivé panny neboli vychvátené pre svoje bláznostvo, ale nie pre svoju čistotu. Lebo Pána predstavuje čistotu. Oni boli umyté krvou Pána, ale boli bláznivé zároveň. A Pán vychvátil múdre panny, lebo tie boli pripravené. A múdre vošli na svadbu a bláznivé ostali a hovoria, Pane, otvor nám. A Pán im hovorí, nevidel som vás, nesvietili ste. Kde ste boli? No kupovali sme olej. Múdre panny išli ku dverám svadby, ku dverám lodi, ku dverám, o ktorých Pán povedal, že na nebi sú otvorené dvere. Viete, ako by som zadefinoval bláznostvo? Predstavte si Titanic. Topí sa. A ja hovorím Stankovi, alebo on hovorí, ja to zoberiem na seba. Stanko mi hovorí, ty Sergio, počúvaj, to nebol dobrý nápad, že sme kúpili lístky na ten Titanic. Vraj bol nepotopiteľný, ale teraz sa potápa, ide ku dnu. Musíme naskákať do záchranných člnov. A ja hovorím, Stanko, ja na to nemám čas. Ja teraz
idem usporiadať šachový turnaj na Titaniku. A vylepujem letáky o šachovom turnaji. A Stanko príde a hovorí, sa zbláznil. Veď sa Titanic potápa. A ja daj pokoj. To je len mýtus. Viete, kto prvý vedel, že sa Titanic potápa? Prvý. Pamätáte si ten film? Prvý, ktorý vedel, že Titanic sa potopí, bol konštruktér Titanicu. A potom jeho najbližší, ktorí boli okolo neho. Tento svet sa potápa ako Titanic. Nikto ho nezmení, dokiaľ nepríde Kristus na zem. A pred tou potopou tohto sveta, presne to, čo sa stalo s Noém, Boh chce urobiť s nami. Ale ten náš koráb sa nevolá Noachov koráb, ale Ježiš. Ježiš je náš koráb, jeho vôľa s nami. O tom potrebujeme byť presvedčení, že Boh na tento svet nevyleje súženie, ale zúriví svoj hnev. Druhá vec, ktorá sa stane s týmto svetom. Antikrist požerie, pomláti a rozdrví celú zem. Daniel 7:23. Tretia vec. Antikrist pobije všetkých, ktorí sa mu nepoklonia. Vieš, stále nám odporujú ľudia, ktorí veria, že vychvátenie bude po súžení. Taký nezmysel. Pán Ježiš povedal, aby ste unikli pred všetkým, čo sa to má diať. Nie po tom, čo sa to má diať. Nie v polovici toho, čo sa to má diať. Pred všetkým, čo sa to má diať. A tu je napísané, že Antikrist pobije všetkých, ktorí sa mu nepoklonia. Všetci, ktorí by sa mu nepoklonili. Ak teda Antikrist pobije všetkých, ktorí si ešte zachovajú vieru po vychvátení, tak potom by už nebolo koho vychvácovať. A my živí by už neexistovali. To slovo, ktoré zjavil Pán Ježiš Pavlovi, že my živí budeme naraz vychvátení spolu so zosnulými v Kristovi, by sa nemohol naplniť, lebo už žiaden živý by nebol. A potom po štvrté, Antikrist dá všetkým ľuďom znamenia na pravú ruku a na ich čelo, aby nikto bez týchto znamení nemohol ani kúpiť, ani predať. A keby si to niekto nedal dať, tak ako to prežije? Ako prežijete v systéme, ktorý vás jednoducho nepustí, kým nebudete mať znamenie šelmy? A pôsobí to, aby všetkým malým aj veľkým, bohatým i chudobným, slobodným i sluhom dali rité znamenia. Keď povedal všetkým a vymenoval tých všetkých, tak to je naozaj, že pre všetkých. Dal im to znamenie na ich pravú ruku alebo na ich čelo. Aby nikto nemohol ani kúpiť, ani predať, iba ten, kto má znamenie, alebo meno šelmy, alebo počet jej mena. Za piaté. Antikrist v jednej hodine. Ja si to ani len teoreticky neviem predstaviť, čo to môže byť tá hodina. Ale v jednej hodine, v konkrétny deň, mesiac, rok, pobije tretinu ľudí. A to tým, že rozviaže 4 anielov pri rieke Efrat. Si predstavte, že v druhej svetovej vojne zomrelo, dajme tomu 100 miliónov ľudí, keď to preženie. A dokopy prvá a svetová vojna, nech to bolo 150 miliónov ľudí. Ale ten deň zomrie tretina populácie Zeme. Toto je zúrivý hnev Hospodinov. Toto je deň pomsty nášho Boha.
To je to, čo cirkev nemá zažiť. Má uniknúť. A poviem vám ten posledný dôvod, už to ďalej ani nebudem menovať, ale poviem vám posledný dôvod a týmto uzavriem. Akurát. Viete, dnes, keď hovoríme evanjelium komukoľvek, tak výnimočne sa pristavia ľudia a chcú hovoriť s nami. A sem tam niekoho privedeme ku Kristovi. V šachovom klube som kázal evanjelium 13 rokov. Ľuďom, ktorí ma poznali, ktorí boli moji blízki priatelia a sú. A iba 3 z nich prejavili hlad po Bohu. Iba 3. A ja som si jedného dňa dal nadpis na auto. Jednou celý svet uvidí Ježiše, lebo som bol takú túžbu som mal oslovovať neznámych ľudí, ktorí uvidia ten nadpis na parkovisku, alebo viete, prišiel som pred obchodné centrum a chrbtom som zaparkoval. Aby každý, kto z toho obchodného centra videl ten nadpis. Lebo som tak túžil hovoriť s ľuďmi, ktorých to trkne. A raz sa ma pýtali v šachovom klube, lebo boli v takej akože neprajnickej situácii, ktorá ich ako keby išli so mnou z jedného miesta na druhý a nastúpili do môjho auta, keď pri tom aute nikto nebol. Do toho auta, ktorý mal ten nadpis na zadnom skle, jednou celý svet uvidí Ježiše. Tak nastúpili do neho a boli sme tam 5, ja som bol šofér a teraz prídeme pred štadión do Pardubic, kde je asi 1000 šachistov. Masa ľudí. A oni teraz vystupujú z toho auta. Ten nadpis tam svieti a kričí, lebo to je reflexné písmo. A všetci tí šachisti stovky pozerajú na nich. Jednou celý svet uvidí Ježiša a to je ten. A oni boli z toho, ja som bol v ráji a oni boli úplne. A potom, keď sme išli na obed, tak mi hovoria, prosím ťa, Sergej, tu je toľko kresťanov, ktorí majú auta a zadné sklo na aute, ale nikto nemá ten nadpis. Prosím ťa, prečo ho ty tam máš? A ja im hovorím, viete, úplne úprimne, aby som provokoval. Lebo to je pravda. Jednou celý svet uvidí Ježiša. Ale ak ho budú vo viere vidieť dnes, budú žiť na veky. Keď ho uvidia potom, keď už bude prichádzať, to už bude pozde. A táto správa, táto pravda je moje dýchanie. Ten najväčší dôvod, prečo budeme vychvátení, vás prekvapí. Aj mňa prekvapil. My dnes, celá cirkev, my sa ideme rozkrájať, aby sme našli jedného hladného človeka, ktorý je hladný po Božom slove. A on není ani celkom hladný, on je tak nasytený, že už mu chýba len nejaký dortík. A tak nás chvíľku počúva, hej, a potom akože odsunie a povie, no už dneska som prebral, už mám toho dosť. A my sme sklamaní, lebo pomaly niet nikoho, kto by bol hladný po Bohu. Viete, čo hovorí Amos? 8. kapitola, prorok. Že Boh jedného dňa dá taký hlad na zem a nehlad po chlebe ani po vode, ale hlad počuť jeho slovo. A ten hlad bude taký prudký a veľký, že panny a mládenci budú omdlievať od túžby počuť Božie slovo. A budú sa túlať od severu na juh, od východu na západ, aby našli niekoho, kto im toto dá nájsť. A nebudú môcť nikoho nájsť.
Táto kniha bude po vychvátení spálená. A ľudia, ktorí ešte o nej budú hovoriť, budú vyvraždení. Preto vidíme v nebi ľudí, ktorí po vychvátení prichádzajú pod zlatý oltár, ale nie na svadbu. A viete, čo tam robia pod zlatým oltárom? Kričia o pomstu na tých, ktorých na zemi zabili a zabíjajú ďalej. A Boh s tým nič nerobí. A oni, keď to vidia, kričia o pomstu a hovoria: samovládca, dokedy nás nepomstíš na tých, čo bývajú na zemi? A viete, čo im odpovedá Pán? Pán im neodpovedá, že ak neodpustíte, ani ja vám neodpustím. Kedy nás Pán viedol ku pomste? Ak ti niečo zlé urobí, tak sa fest pomstí. Nikdy, cirkev nikdy neviedol ku pomste. Ako je možné, že tí ľudia kričia pod zlatým oltárom v nebi? Kričia o pomstu a Boh ich za to nenapomína. Naopak, hovorí: vydržte ešte krátky čas a odpočívajte, než sa naplní aj váš počet zabitých ako vy. Viete čo? To je brutálna pravda. Oni prežili na tomto svete niečo tak strašné, že ešte aj keď prišli do neba, kričali o svoju pomstu. A Boh im to nevyčítal. Viete, kto to je? To je zanechaná Laodicea. Viete, tá, ktorá akože nepotrebujem nikoho, všetko mám. Filadelfia je vychvátená, lebo tam je jej to sľúbené. Boh povedal: pretože si vzala vážne moje slovo a ja teba vytrhnem z hodiny skúšky, ktorá príde na celý svet, aby som skúsil všetkých, ktorí bývajú na tvári celej zeme svojim zúrivým hnevom. Ale Laodicei, čo hovorí Laodicei? Laodicei hovorí: keby niekto počul môj hlas medzi vami a otvoril by mi dvere, bude so mnou večerať. Prečo nepovedal raniekovať? Alebo obedovať? Alebo olovrantovať? Desiatovať? Prečo povedal večerať? No preto, lebo ju pozýva. Laodiceu pozýva na večeru svadby baránka tiež ako Filadelfiu. Ale čo urobila Laodicea? Na toto nemám čas. Svadba baránka v nebi, kdeže? Kúpila som voly, polia, práve som založil rodinu. Ja nemám čas na večeru svadby baránka v nebi. A čo urobil Pán? On je milosrdný. On, koho miluje, karha a švíha bičikom. To hovorí presne Laodicei. On ju miluje. Tak jej dáva druhú radu. Lebo jej hovorí: vyplujem ťa z úst. A byť vyplutý, nikto nepluje do neba. Každý pluje na zem. Byť vyplutý znamená byť zanechaný. Ale čo tým zanechaným hovorí? Hovorí im úžasnú vec. Kúpte si zlato prečistené v ohni. Dnes môžu ísť na večeru, ale po vychvátení budú klopať a nebudú môcť prísť na večeru. Ale budú si môcť kúpiť zlato prečistené v zúrivom hneve Hospodina, ktorý bude vyliatý na tento svet. Viete, dnes, keď si chcete kúpiť zlato, nech sa páči. Môžete si nakúpiť zlata, akého len chcete. Aj to najdrahšie zlato. Ale dnes nikto nepredáva zlato prečistené v ohni súženia sveta. Po vychvátení, keď to Jakobové súženie pristane na tento svet v podobe zúrivého hnevu Hospodina, keď bude vyhlásený deň pomsty Pánom Ježišom na nebi, tak vtedy sa otvoria hypermarkety na zlato prečistené v ohni.
A preto tí, ktorí prichádzajú pod zlatý oltár, sú tam preto. Nie na svadbe, ale pod zlatým oltárom, lebo s tým zlatom, čo si nakúpili v súžení toho sveta, sa chodí pod zlatý oltár. A viete, čo je o nich napísané? Za čo si to kúpili? To zlato. Nepoklonili sa Antikristovi. Neprijali jeho znamenie na pravú ruku ani na svoje čelo. A boli zabití so svojimi rodinami, deťmi. Boli vyzmizikovaní. Ich tela ostali na tomto svete a oni ako duše pobitých prišli pod zlatý oltár v nebi. Vychvátená cirkev nepríde ako duše pobitých, ale ako duše vzkriesených a tela premenených na oblaky v ústretí Pánovi a takto budeme navždy s Pánom v otcových príbytkoch. Ale po vychvátení prídu ešte do neba dve skupiny ľudí. O tej prvej som práve dohovoril. A tá druhá skupina, v poradí tretia, lebo prvá je vychvátená, je na svadbe, druhá je pod zlatým oltárom, to sú tí zanechaní, ktorí neprišli, nestihli prísť na svadbu pre x dôvodov, ale prišli s tým zlatom. A tá tretia skupina je na sklenom mori. A predstavte si, nekričí o pomstu. A prežili tie isté veci, čo ty pod zlatým oltárom. Ale oni o pomstu nekričia. Ale hovoria, Pane, kto by sa ťa nebal? Kto by ťa nechválil? Jak sú predivné tvoje skutky? A spievajú pieseň Baránkovú a pieseň Mojžišovu. To ich demaskuje. Sú to synovia Jákobovi. Sú to Židia, ktorí sa nepoklonili Antikristovi v Jakobovom týždni. Keď Boh vylial na tento svet svoj zúrivý hnev. A oni prichádzajú na sklené more, zmiešané s ohňom. A tam chvália Hospodina a ani jeden jediný z nich nekričí o pomstu. A týmto skončím tým tajomstvom, prečo to tak je. Viete, my nekričíme o pomstu dnes. My nemáme v sebe to, že nevieme odpustiť ľuďom. Prečo? Lebo my vieme, ako nám odpustil Pán. A je tu ešte jeden dôležitý bod. My hlavne preto odpúšťame svojim vinníkom, lebo nám Boh dal Svätého Ducha. To je moc, sila v nás, ktorá dokáže niečo, čo nedokáže nikto iný. A pri vychvátení, pretože nám Pán Ježiš sľúbil, že nám dá Svätého Ducha, ktorý bude s nami na veky. Pri vychvátení, keď pôjdeme do otcových príbytkov, Duch Svätý pôjde s nami. Možno sa pýtate, no ale ako potom tí ostatní ľudia bez Svätého Ducha budú zachovávať vieru? Presne tak, ako ju mal napríklad Peter apoštol, keď mu Pán Ježiš povedal, ešte predtým, než na ňo bol vyliatý Svätý Duch, Peter, si blahoslaven, lebo ti to nezjavilo krv ani telo, ale duch môjho Otca v nebi. Peter už vtedy bol pripravený zomrieť za Pána Ježiša. Lebo mal pri sebe Ducha Svätého, aj keď ho nemal v sebe. A to tajomstvo toho, že Židia na sklenom mori nemajú problém s pomstou, ale tí pod oltárom majú, je v tom, že keď bola vychvátená cirkev, Duch Svätý odišiel. A oni zostali bez tejto úžasnej pomoci Boha, ale nezostali opustení. Duch Svätý bol, Duch Boží bol pri nich. Lenže
tí ľudia, ktorí prídu na Sklené more, tak je napísané o tom, že keď Izrael bude obklúčený národami celého sveta, Boh na Izrael vyleje Svätého Ducha, tak ako kedysi na cirkev. A preto oni budú mať silu odpúšťať. Preto keď prídu do nebies, tak nebudú mať problém s pomstou, lebo oni budú mať silu Svätého Ducha. Aj tento detail, ktorý je demaskovaný v zjavení Jána, ukazuje na to, že jak strašný bude život na tomto svete po vychvátení, keď dnes je tu cirkev, v ktorej je Svätý Duch, a keď Svätý Duch odíde a cirkev s ním, život na tomto svete bude tak strašný. Preto je Božia vôľa pre nás, aby sme vo viere prijali tento Boží plán. Aby sme o tom hovorili svojim deťom, svojim priateľom, aby sme jednoducho boli presvedčení, že máme odísť. Aby sme na tento Boží plán nehovorili, ale máme kázať evanjelium. Boh bude kázať evanjelium aj bez nás. Ale bude kázať hladným ľuďom. Lebo dá taký hlad po Božom slove, aký ešte nikdy nebol. Ale aby tento hlad prišiel na svet, cirkev musí odísť. A všetky tieto tajomstvá, oni sú len akože vrcholkom ľadovca, o ktorom hovorím. Poviem poslednú vec. Tu musím povedať. Jedna žena z východného Slovenska, už som zabudol jej meno, hovorila svojmu mužovi, čítaj Biblíku. A jej manžel nie, odkladal knihy, predával ich. Ona mu kupovala, on ich predával. A žiadne narodeniny mu dala tú úplne že najkrajšiu Bibliu. A on mal toho plné nervy. Moja žena neprestane s tou Bibliou. A viete, tie východoslovenské nátury, oni sú takí akože radikálnejší niekedy. On zobral Bibliku. Keď jeho žena spala, otvoril pec, hodil ju do pece. Ráno vynášal popol s tou lopátkou. Lopátkou naberal do vedra. A zrazu jeho žena prebudí ju krik. Ale taký, že strašný krik. Ešte niečo také nepočula. Zbehne dole. Letí po 2 schodoch dole. Jej muž leží na zemi a kričí: Bože, zmiluj sa nado mnou. To sa ani nedá tak, že napodobiť, ako on reval. Bol celý červený, spotený, na zemi, kľakal chvíľu ležal. Bože, zmiluj sa nado mnou, zmiluj sa nado mnou. Ona príde bližšie, aby ho chytila, pozerá do vedra a tam je čierny popol. Ale v tom popole sa beleje taký lístok. Taký, že úplne taký malinký lístok. Z Matúša 24. Nebo a zem pominú, ale moje slova nikdy nepominú. Boh nás preto vychváti, aby sme takto nekričali po vychvátení. Lebo Boží plán je komplexný, je úžasný, je ku nám tak milosrdný. A mohol by som o tomto Božom pláne dokladovať z písma ešte do rána. Poď, môj ľud, do svojich komôr. Zavri za sebou dvere a skry sa na malú chvíľu, kým neprejde zúrivý hnev Hospodinov. Maranata.